Môžem ti pomôcť? Si milá, ale netreba. Mrzí ma, že si ledva prišla, už si nás počula sa takto hádať. Nie, to je úplne v poriadku, ja som na to z domu zvyknutá. Tvoj prvý deň u nás, čo si o nás pomyslíš? Ja sa do toho nechcem miešať, ale to, čo ti žena povedal... Čo, že som stará a otrasná? Si krásna. Si kočka. No, to určite. Nie, naozaj vážne. Nemáš žiadne vrásky. Máš peknú ženskú postavu. Super prsia, to tak môžem povedať. Ďakujem si, zlata. Ale žene si myslí, že... Už som zvednutá a patrím do starého železa. Nie. Ženia si myslí presne to isté, čo si myslím ja, ale je to chlap. A ty sa niekedy nevedia vyjadriť, takže naozaj buď pokojná. On to tak skrátka nemyslel. A keby to tak bolo, tak na čo by do postele vláčil to svinstvo? Aké svinstvo? Dáva si nejaký Jergušov prášok na potenciu. A predtým už hltal nejaké tabletky. Tak má už svoj vek. Možno, že sa bojí, že mu ideš s nejakým mladším, lepším. Myslíš, že je to tým? No. Tak síce, hej, minule sa na mňa v obchode taký mladý fešak usmieval. A žena si to asi všimol. No, jasné. Tak ty si myslíš, že ide o sex? Presne. Dobrú noc. A obáva sa, že si nájdem niekoho výkonnejšieho. No, nie, že by žena bol zlý, ale... Trochu fantázie by mohol zapojiť. Hey. Tak, poď, sadneme si. Poď. Tak, sadaj. No, dobre. A vám s Mikitou to ako funguje?